Ahojky, pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Anka a dnes sa spolu pozrieme na prípad Alicia Bromfield. Ak sa vám moje prípady a spracovanie páči, nezabudnite môj kanál odoberať, lajkovať a zdieľať, aby som bola na sociálnych sieťach viac viditeľná. Ďakujem. Bola sobota, 18. august, rok 2012. 21-ročná Alicia Bromfield bola na ceste do rezortu v Door County, Wisconsin. Bolo to asi 4 hodiny jazdy autom od mesta, kde žila, v Plainfielde, Illinois, v Spojených štátoch. Alicia v jednu noc ostala so svojím šoférom v práci. Šlo o 36-ročného Briana Coopera. Ten ju v ten večer požiadal, aby s ním ako partnerka šla na sestrinu svadbu a ona súhlasila. Nikdy medzi nimi k ničomu nedošlo, aj keď Brian o Aliciu mal záujem a dal jej to patrične najavo. V tom čase bola Alicia v 7. mesiaci tehotenstva. Pravda, že Brian nebol otcom jej dieťaťa, ale nejako mu to neprekážalo. Otcom dieťaťa bol muž, s ktorým sa Alicia stretla na vysokej škole, ale on na rodičovstvo nebol pripravený a tak plánovala vychovávať dieťa ako slobodná matka. Alicia vedela, že bude mať dievčatko a dala jej meno Ava Lucille. Tvrdo pracovala, aby zabezpečila, že sa bude schopná postarať o svoje dieťa. Od ukončenia štúdia v odbore forenzná psychológia a trestné súdnictvo jej chýbal 1 semester. Alicia mala aj prácu. Od svojich 16 rokov pracovala v oddelení záhrad v Home Depot. S jej vysokoškolským kurzom to šlo dobre, pretože to bolo sezónne zamestnanie. Dúfala, že si túto prácu udrží aj po narodení Avy. Alicia Briana poznala vďaka svojej práci. Bol regionálnym manažérom záhradných centier Home Depot v severnom Illinois a pracovali spolu 5 rokov. Bol to človek, ktorý mal na starosti, aké úlohy mala robiť a ona ich robila a koľko hodín a dní bude pracovať. Je pravdou, že občas sa stretli aj mimo práce. Začiatkom 18. augusta Brian a Alicia odišli do Wisconsinu. Brian pre nich rezervoval hotel na jednu noc v Sand Bay Beach Resort. Na druhý deň sa spolu mali vrátiť do Plainfieldu, ale Alicia už domov nikdy neprišla. Nasledujúce ráno 19. augusta Brian vošiel na benzínovú pumpu a povedal, že chce nahlásiť vraždu. Obeťou bola Alicia. Brian zavolal na linku 911 a operátorovi povedal, že sa to stalo minulú noc. Telo bolo v izbe v Sand Bay Beach Resort a že je za všetko zodpovedný. Operátor sa ho spýtal, či to bola nehoda alebo úmysel. Povedal, že to bol úmysel, ale som dobrý človek, okrem toho, čo som urobil minulú noc. Policajti ho zadržali na čerpacej stanici a predviedli na policajnú stanicu, kde sa ich hneď priznal. Kým bol na stanici, polícia išla do plážového rezortu a našla Aliciine telo. Ležala na zemi s hlavou na vankúši. Na Aliciinom tele nebolo žiadne oblečenie, ale na hrudi mala prehodenú prikrývku. Keď sa policajti pozreli na jej telo, videli škrábance a modriny. Brian sa ihneď rozprával o tom, čo sa stalo. Povedal, že spolu išli na svadbu a keď sa vrátili do izby, Alicia išla spať, zatiaľ čo on ostal piť. Povedal polícii, že sa pohádali už ten deň pred svadbou. Bola to hádka, ktorá tiež spôsobila, že Alicia zavolala svojej matke Sherry Enčich. Alicia povedala Sherry, že sú na ceste domov a nejdu na svadbu kvôli bitke, ktorú medzi sebou mali. Keď Sherry neskôr v ten deň napísala svojej dcére, Alicia povedala, že všetko je v poriadku a nakoniec sa rozhodli zostať. Brian polícii povedal, že hádka bola o ich vzťahu. Chcel byť vo vzťahu s Aliciou, ale ona s ním nechcela byť. Povedala mu, že keď sa vrátia domov, už viac nebudú priateľmi. Samotná svadba dopadla dobre.
Brian viedol svoju sestru uličkou na ceremonii pod holým nebom a po recepcii sa Brian a Elisha vrátili do svojej izby. Brian polícii povedal, že keď Elisha išla spať, išla ihneď. Sedel sám v izbe a rozmýšľal, čo bude, keď sa vrátia domov. Elisha mala jasno v tom, že už nemôžu byť priateľmi. Povedal, že bol zranený a myslel na to, že by jej ublížil. Chvíľu sa prechádzal hore-dole po izbe, až nakoniec vliezol k Elishe do postele. Na to sa prebrala a povedala nie! A on na ňu skočil a začal ju škrtiť. Opísal, ako Elishu škrtil holými rukami a ona ležala na posteli tvárou nahor a prosila ho, aby prestal. Požiadala ho, aby myslel na dieťa a snažila sa ho zo seba zotriasť. Dokonca ho uhryzla do ruky, ale to spôsobilo, že sa skotúľali z postele. Brian neprestal Elishu dusiť, kým sa neprestala hýbať. Keď Elisha zomrela, Brian povedal polícii, že ju chcel vidieť nahú a tak jej vyzliekol šaty. Potom ju znásilnil. Ďalej uviedol, že sa potom pokúsil zabiť, ale nezvládol to a nakoniec zaspal vo vani. Na druhý deň povedal, že sa opäť pokúsil zabiť sa utopením v zálive, ale nepodarilo sa mu to, tak išiel na čerpaciu stanicu a nahlásil vraždu. Elishino dieťa útok neprežilo a v dôsledku toho bol Brian obvinený z 2 skutkov 1. stupňa úmyselnej vraždy a 3. stupňa sexuálneho napadnutia mŕtvoly. Aj keď sa Brian priznal k zabitiu Eliši, v procese sa priznal, že je nevinný. Porota si vypočula jeho priznanie a volanie na linku 911. Prokuratúra im tiež povedala, že Brian bol Elishou posadnutý. Polícia našla v Brianovom počítači videa Eliši. Vo svojom dome mal nainštalované skryté kamery, ktoré boli umiestnené pred toaletou. Elisha niekoľkokrát zavolala do Brianovho domu, keď vzala jeho psa na prechádzky. Keď tam bola, nahrávali ju bez jej vedomia. Do Wisconsinu si so sebou priniesol aj fotoaparát a schoval ho do odpadkového koša v kúpeľni. Na tej kamere boli zábery, ako Elisha vyšla zo sprchy v kúpeľni nahá. Súd počul, že Elishini priatelia verili, že s ním išla na svadbu, pretože sa bála, že príde o prácu, ak odmietne. V minulosti sa jej vyhrážal skrátením hodín, ak neurobí, o čo ju požiadal. Bol to prípad obrany, že Brian by mal byť uznaný nevinným z dôvodu dobrovoľnej intoxikácie. Porota počula, že Brian bol príliš opitý na to, aby vedel, čo robí. Na procese svedčilo o tom, koľko vypil a o svojom duševnom stave. Prokuratúra argumentovala, že jeho obhajoba nedávala zmysel, keďže sa k činu priznal polícii a veľmi podrobne im povedal, čo sa stalo. Ak bol taký opitý, ako si mohol pamätať každý malý detail z tejto noci? Porota nedokázala dospieť k jednomyselnému verdiktu v súvislosti 2 bodmi za úmyselné zabitie 1. stupňa, no uznala Briana vinným z trestného činu sexuálneho napadnutia 3. stupňa. Bolo vyhlásené zlé konanie a Brian čelil druhému procesu v súvislosti s obvineniami z vraždy. V druhom procese s Brianom bol Brian uznaný vinným z 2 trestných činov úmyselného zabitia 1. stupňa za tieto vraždy a bol odsúdený na 2 po sebe idúce doživotia. Čo si o tomto prípade myslíte? Napíšte mi to v komentári pod videom. Nezabudnite na like, odber a zdieľanie. A na teraz sa s vami lúčim opäť o týždeň. Vaša Krimianka.